pána Kvetka som dostal taký príkaz, že mal by som vás naladiť na tú, lesovku, po Silvestrovu. Viete, čo s tým mozgom to je? Povedali mu príhodu, ja tým nezabudím, čo som chcel povedať. Mám povedať, čo sa s tým mozgom sa stalo po tej šetici. Mám kamaráta, ktorého poznám od tieľa, tak sú sa mohli. Spolu zrasli na teľgárci a všade, a teraz už ak obidvaja boli na dôchodku, aj sme. A išli si, išiel som do mesta, a ja z hodou okolností ja odišiel. Ale on je na tom ešte horšie ako ja, si predstavte. No, ideme takto oproti sebe, ja pozerám, a si na tvár. Pozerám na mňa. A kráčali sme takto rovno, aj trošku ľudí povedali, že tiež som sa asi pozdal. No. Prišli sme bližšie, tak sme zastali, hľadíme na seba. No, ja ťa zahľadne poznám. A on tak tiež veľa významne kývol hlavou a hovorí, že a ja teba poznám. Tiež to poznám. Tako, ako sa ty voláš? On tak tu hovorí, že ty počúvaj, to kedy to chceli. Ale aj keď na pamäť neslúšali toho 10. keď dávajú, tak to si na pamäť. Po Vánovu 9. už letím a už to tak. Kde u tých plesov, kde vás máme naladiť na plesov. Takže môžete klidne aj spievať, hej. Neviem, či ste si aj ťapníky popravili, lebo to len aby ste sa premysleli. To ste si mali stať zohnať sem a popíjať, tak by ste popíjali. Proč tam boli čo a spievali a tak ďalej. Takže môžeme aj takto spraviť. No, ten chlapík, prosím vás pekne, aby si nedopadli tak ako tí dvaja. Mám kamaráta, ten deň vyprával, ja si myslím, že padne na taký, lebo on má veľmi dobrý ženu, ale ten druhý asi pravdepodobne mal horšiu, stretli sa oni dvaja takto po Silvestri. A my ten hovorí, počkaj, ja som bol toho Jana, tak ten ma neuveriteľnú ženu. Išli sme zo Silvestra doma sami, a ja prešli len to môžem frázu. Oni sa držia toho hesla, že prečo Pán Boh nepustí viacej žien do pekla ako 20%, či do neba. Viete prečo? Len 20% žien môže byť nie. Lebo keď bol 21, už je z toho peklo. A vykladal mi, že ako išli z toho Silvestra, oni dvaja teraz prišli, že počkaj, ráno 4 hodiny bolo, počkaj, iba ku mne, dačo vypijeme a tak, no ale samozrejme, že na boderách a hneď, keby vybila skoro on dvoch a ten hovorí, vieš čo, poď ku mne. 4 hodiny ráno boli, prišli sme ti k nemu, zaklopal na dvere, žena v pížame, ak videla nás dvoch, ruky rozsiahol, vítaj Jan, ty si mi prišiel až ďalej 5 hodín ráno. Hneď pribehla svek, tu ako jeho sluta, ako jej mama hovorí, mamo, pozrite sa na toho nášho Janka. A ešte je host, ale ešte ktorý sa voláte. Takto teraz pohostili, riadne sme si vypili, objady som odišiel. Nedávno sa na druhý deň za ním si, počúvaj, jak to takto, ty máš. Počúvaj, ja som poľovník, ten mu hovorí. Mal som psa takého jazvičí. Šli sme do hory, nepočúval, druhý raz nepočúval, dostal ešte jednu žltú kartu. Tretíkrát nepočúval, dal som mu červenú a som ho zastrelil. A keď dve potvorí, majú už dve žlté.